Tam by to bolo dobre. Hen tam? Tam to vyzerá zaujímavo. Poďme tam. Poďme. Ja jednu štrkovňu okolo, neviem koľko hektárov, nie je to na papierok, ja viem. Je to pekná voda, prezračná voda. Došli sme sem chytať. Uvidíme, či sa tu niečo vyskytuje. Zatiaľ som mal jedného 14,91 kapra. Chytáme. Takýto krmene máme. Som si urobil taký spodmix z partiklu, z pelet. Krmím s mäskou bojlisou pelet. Dávam tam veľké bojlis, malé. Najviac, čo sa mi zatiaľ osvedčilo, ten jeden záber prišiel na liver drag, preliatý liver dragom, extraktom. Je to nasiaknuté. Jak som odchádzal z domu, som to prelial. To je parád. Skúšam aj takúto kombináciu. To liver drag s tigrým orechom. Klasický Nyler. Jednoduché. Uvidíme, no. Nachystané na večer mám jeden bombónik pre nich. To liver drag s liver dragom obalené. Spravené cestičko. Vnútri je bacina liver drag. A nejaká macka v závere. Uvidíme. Nachádzame sa na zahraničnom revíri, ako spomínal Jardo. Dovoľte, aby som vám predstavil návnady, nástrahy, na ktoré sa chystám alebo rozhodnem chytať. Určite zvolím takéto dve 16 mm guličky a jedna roll, obalené taktiež v tom istom cestičku. Myslím si, že je to nástraha, alebo dúfam, že to bude nástraha na veľké ryby. Verím, že sa mi na to niečo podarí. Na ten ďalší prúd určite sa budem snažiť nastražiť a nastražím Monster Halibut, taktiež nástrah na veľké kapre. Budem sa to snažiť obalovať v cestičku Monster Halibut a dúfam, že sa mi podarí zdolať nejakého miestneho velikána. Maxwell. Takže ty hovoríš, atraktívna nástroj bude teraz dobrá, hej? Lebo sa zmenilo počasie, je to vidno. Uvidím. Prišli sme na vodu, na ktorej tiež posledné dni bolo veľmi horúco, tiež tu panovali horúčavy 36-37 stupňov. Počasie sa zmenilo, je trošku chladnejšie, fúka vietor, takže verím, že tú rybu to trošku dá do pohybu, že ju trošku stlačí dole. Takže vyskúšam chytať zo začiatku trošku takto atraktívne a verím, že tá jednotka niečo vydráždi. Tak určite, lebo však aj ja som chytil veľké ryby na cesto a akože aj keď nie je tá ryba, tak proste to vydráždi tú rybu. Je to podľa mňa niekedy lepšie ako dip, lebo ty budeš predipovať, takže to je akože fajn. Si zvolil fluorokarbon kvôli tomu, že budeš chytať na helikopteru, alebo prečo? Keďže sa nachádzame na štrkovni, je tu relatívne čistejšia voda. Keďže snažím sa nahadzovať do takých väčších vzdialeností, tak som zvolil fluorokarbon z toho dôvodu, aby sa mi to možno pri tom točení menej motalo a takisto sa mi možno tá ryba bude lepšie na to reagovať. No uvidíme. To som zvedavý aj ja. Maxwell. Ahojte. Tak, nachádzame sa na tom zahraničnom revíri, ako spomenuli Dušan s Jardom. Každý má svoju taktiku, že čomu verí, na čo bude chytať. Ja som sa rozhodol pre väčšie premery bojlisov ako A1 a Monster Halibut 30 mm, ktoré som si už dopredu prelial tekutou potravou liver drag. Mám to takto v týchto sačikoch. Budem používať 230 Monster Halibut, 230 A1, sú to také lobby, ale je to preliaté s tým liverom a ako úplne inú vôňu to chytilo, vo vode sa to krásne z toho uvoľňuje naokolo. Budeme vidieť, že či to priniesie zábery od tých väčších rýb, že budem selektovať trošku, neviem, vyskúšame. Čo sa týka montáže, tie som zvolil montáž kombinovanú s fluorokarbónom na helikoptéru, aby sa mi to nemotalo, lebo tu budeme nahadzovať na väčšie vzdialenosti, ak sa to podarí. A
a budeme vidieť, čo nám to prinesie, aké ryby. Prvý môj kapor. 2x30 mm a jednotka. Krásne koleso. Myslel som si, že bude menší. Nebojoval, nevzal, ale koleso, jak sa patrí. Tu si kvôli nemu zlomil ten nos? Hej, kvôli nemu. Ja som to vedel. Marian Sedlák púšťa svoj prvý úlovoč. A jednotka šlape? A jednotka. Chceš vidieť do foťa? Však ho chyť na hubu. Chceš to vidieť? No siaj sa, Janko, že to tvoja ryba. Čo to máš? Na čo to bolo? Liver drak. Obalený. Liver drak v ceste. 1,24 hardka. A plná riť bojly zakrmeného. To je to. Jakšie trase? 15,5 kg. Malá plavačka. Exotika. Obalená v liver dragu. V ceste, v extrakte. 20 minút nahodené. Bum. 3 cm na dno. Nádherný vysec.
Zas som sa musel kúpať. Šikovný kaprík, 2x1 roll, 2 dvaciny. Budel som to ešte ceste, taktiež aj 1 roll. Evidentne mu to zachutilo. Krásny kaprík. Now that you've had your 15 minutes and you want another chance, balance instead of dance and creep on the couch for another 5 hours of surreal or marathons and TV out of fun. Now that I've had my 15 minutes, I was just another dude. Take all your food and can't help but laugh at how you hated tennis. All you hated everything, so they'll masting. Baby, what's the point if I never fit? I'll make it roll that joint to him and not me. Baby, what's the point if my heart it only me? Oh, na, na, oh, na, na, na. Na večer, doma som si dal cestičko, rozmasírujem, dobre, 24 hárku, liver drag, obalím to, natočím, natlačím to tam jak poležne. Je to taká dobrá 26-28 poleva, najväčšiu rybu 20,90 kg teraz musí tak, veľmi 21 kg. Máme to Oľa Dušanovi, čo na to hovorí, ako on je taký expert na arómy a na kuchy. Nedáme ešte to. Dovoľte, aby som vám predstavil môjho nového osobáčika. Môj osobáčik váži 22 kg. Dal som ho na jednu 24 mm bojlu, ktorú som obalil v pečeňovom cestičku. Je vidieť, že to cestičko je stvorené na veľké ryby a evidentne to potvrdilo. Krásna ryba. Monster Halibut. ťahal Luxová podberaku, druhá neuveriteľné. Liver drag to je
magnet. Liverdrak, 20 v cestičku. Jeden z tých menších, čo mi zabral 18 kg. Šupa, nádherný. Nádherný šupinač. Krásny. Neporušená skoro tlama. Úplne paráda. Toto je ten druhý. Z toho dabla 20 kg 30. Nádherný, nádherný. Proste znovu Liverdrak. To ja neviem. To je fakt magnet, to je droga. Nechám oddychnúť trošku. Alebo seba. Krásny. Osobák. Lista som takého ešte veľkého nechytil, 20,95 kg a jednotka 30 mm. Krásne koleso, proste brutálny kapor, silný. Wow, prasátko. Mohutný, hrubý kapor. Strašne krásna ryba. Nádherná. Obrovská radosť. Ďakujem. Mark, go! Rybu treba vždy trošku nechať v takomto fotení, rozdýchať, dostať pri nej prekysličovú vodu. Nemáme sa kam ponáhľať. Nádherný kapor. Odpláva sám. Krásna ryba. Nice go. Naša neberú. Občas to pípne. Aj 25 možno. Ako brutálna ryba, fakt. Takže zlepšil som si osobáčik. Môj osobáčik váži 23,5 kg. Zdolal som ho na jednu halibutovú 24 mm guličku, ktorú som zasypal pečeňovým práškom. Evidentne kaprikom to chutí. Must go. Evidentne Boyle od Maxu chutia. Prichádza ďalší osobák v podobe 24,80. Neskutočne krásny, vysoký stávaný šupinač. Som veľmi spokojný. Tento rok zabral na dve 16 mm guličky a jednotka. Evidentne Max go! Prečo my nemôžeme mať na Slovensku také ryby, také vody? Lebo si nevážime to, čo máme.
Mám po neskutočnom úspechu ráno. Nabíja spondy a hľadí potom. Ale deň trošku krmenie. Amorom chutí malá plavačka, frujtrak, to je neuveriteľné. Jazda jak hovado, to je krása vec. To je papula, to je... Toto som chcel. A plus ďalších kaprov cez 20. Strašné zviera. A nový osobák o 5 gramov, šupináčok 23 kg 35, to teraz som mal 23 kg 30, zabral na malú plávačku Max Winter 2 cm nad dnom. To je kormidlo, ten bojoval jak taký koň. Ďalší kaprik na Max Winter, váha pol 11. Slušný, taký krásny lístček. Snáď príde ďalší. Zabral asi tak 20 minút po hodinu. Poď už, tak už nás čakajú!